Takže ahojte, ja som znova Gašpark 3 a budem vítajte pri ďalšom dieli Warfare 1917. Aby som tu nebol sám, tak som si znova dvoch kamošov pozval. Pozdravte sa. Čauko. Ahoj. Ahoj. Čauko. Takže aby som nebol tak mám tu jedného kamaráta Mara Nemcov, tak som si dal pre ňo Nemcov. Nie, dáme jeden. A dáme si 3, 5 Tu daj jeden. zákopy. Znači jeden zákup chceš? Angličania majú bezvýznamný ostrov, daj im jeden. Dobre, jeden bude. Dobre, takže ideme hrať. Potom sa budeme striedať. Anglicko je bezvýznamný ostrov, vyhráš. Dobre, takže ideme. Ty kokos som dal dosť. Čo som No, dal daj. za jeden? Nechápem. Tank daj, dobre. Dal si? Hej. Dobre. Daj granátnikov. Granátnikov, kým sa načítajú, bude aj polnoc. Dobrý nápad. Takže ideme útok, tam granátnici, som nepovedal. Takže oni majú, Puška, ako minule, jedného oficera. Nuda, debil. Sadíme si druhý zákop. Chod na trefne. No možno dali tank. Počkaj, Daj počkaj, pozrám. No, Vidíš? dali tank, hej. Takže dáme storici to čo, granátnikov dáme. Oni mi tam púšťali debiliny, to nie fér. To bereš život? Tak, dáme k ním tu blbosť, taká kokošinka. A keď sme tu, tak budeme znova hrať. Warfare 1914 Vyšli ich zo zákopu, inak nemôžu hádzať tým. Už to pôjde nenáhľad. No, daj ich head. Útok! Dobre, tak. Daj týchto. Na čo? Nech daj zákop, nech zo zákopu vylezú, lebo granáty nebudú hádzať ani za 100 rokov. To stačí, potom ich zabijú. Nie, lebo musia ísť hore, head, z toho zákopu. Bojím sa potom i one a Bla, hádam bla, toto, bla. toto vám. Tak dúfam, že to zabije. No, vyšli ich dopredu, Čakaj. ja ti vravím. Toto? Nie, Zničil Pozri si som. na tank. vyšli všetky. Ideme, útok, háči. A teraz granáty budú hádzať, no. Oni hádži. No a čo? Budú za chvíľu. Aha, už ich zasiahol tank. Háčte tie posraté granáty, more. No, Jo, hodili. zničili sme tank. Naše veľké víťazstvo, zničili sme tank. Nemáme nič? Už nie. Náš tank má plný život. Dobre. Tak dobre, tu máme ďalšieho bossa. Máme? Hej, Machine gun. Dúfam, že to vyhráme. O, máme hmulový granát. Máme vám tu hmu. Ste videli. no vyšli ich. Takže útok dopredu. A ten kedy príde? A už ide, super. S dvomi poslíčkami. Takže ideme. Vypoče do liči. Vyšli ich head. Musíme to vyhrať. Vyhráme. Spoločne s pošličkami. Vyhrali Vyhrali sme. Super. Nemci víťazia. Teraz je Lukáš. Tak. Dobre. Vieš, Lukáš, toto isté? O, daj mi takto, nie, nie. Dosť, Dám si dobre. medium. Tak, Hej. isto, hej, dáme takto. No Ideme dobre, ideme. Rozpíšme ja. Dobre. Tank. Tak, Ty? presne. Tu prečo tolik veľa zlatú kopov do Lukáš? Ty kokos. Prečo vždycky dávali one tých debilov? Od teraz naraz cílik stvor. No choď si ďalej, vy ste Čo tam, týchto Fred? granátnikov, Čo tam, fetujú? Asi. No. To by si tých granátnikov, alebo mašine. Toto. Ja si šetrím na ďalší tank. Jaj. Aha, už chápem. Samé tanky. To je dobré. Už je to v polke ešte kus, ten debil tam dáte. Asi bude menší. Neprerazia. Všetko sa bude odrážať, more. Cinka to bude. Blink. A vidíte? Stochýnajú. Ale Bum. No, máme 3
3/4 stánka. Fetujú tam. Daj mi toto, aby nepovedali, že sme slabí. Nie, iba keď budú tanky. Ale dobre. Jo. No takže už je ešte kus, aby ďalší tank hore. Takže, 3, 2, 1, ako sa volá? A7B Teraz. tank. A7B tank. No, my To máme neviem dva ich tanky. Máme tam bombičky. To je iba kuličky. Normálna nemecká ofenzíva. Boom! Ten lieta! A ja Jej. chcem. I can fly. No dám vypomenám. Nemajú tank. Ty kokos, prečo nemajú tanky? My dva, oni jednu. Zriedne slaví. Bum, bum, bum. Zdachnite vy posrané svine. Tu ich čaká ďalšia palba. I can fly. Boli sa ti tanku dať zobrať. Bere to dačo? Nie, nič. Daj im vypomenám. Dačo. A rifument, čo to je vlastne? Granatník. Bere im to dačo a z čoho? Nič. Kulinte života. Boom. I can fly. Potom pôjde dobrý Tomáško. Dymovnicu im dáme? Silovnica. Na čo to silovnica tam, dobre. No a čo? A tam viacej. My máme dva, no tak. My máme dva, jeden. Jeden plus Dva. jeden. A daj ďalej. Útok našej milí. Šetríme sa na ďalší tank. Ty kokos. Všetky vieme ďalší tank. Všetko sa odráží. Nič tank je neporaditeľný. A ich tank nevieme posúdiť. Čo to robia? Zas tam fetujú. Jeden s guľometom tam ma zdochol. Jeden s guľometom zdochol. A zdechni posraná svinia. Drti nohy psa tank. Zase lietajú. Fetujú. Títo I vojaci. can fly. Zdochli na juh, dobre im tak. Takže náš tank prvý má málo života, náš tank druhý plný, super! A ide do útoku. A do riti. Druhý tank to schytal. A naši vojaci idú vpred. Už tak dúfam vyhrá. Jupi, pošleme im parádičku, ktorá sa im zapáči. Pošleme im parádičku. Oni nám Ďalej. svine americké Ťuk, ťuk. zablokoval. Prečo? Áno, neviem. Wow, Oh. nie, to sa A nedá. tank. To sa už nedá, daj to tam. Necháme, kým prejdú. Daj to tam. Daj to už, daj do riti. Do riti zničí nám tank a tam ide druhý. Lebo si to odhľadol. Vyrob si to. A idem ďalší tank vyrábať. Pošleme im dvojitý bonus. Nemajú šancu. Svine cigánske. No, ďalší A tank. zdochli. Cigánske svine zdochli. No pošli toho vojačika, nech ukončí boj. Dobrý nápad. Ideš na smrť. Kamarát. X. Doriti. Musíš ísť. Ďalší tank. Doriti. Skadiaľ to len majú. A náš tank má... Pošlime tam oného kamoša. Ukončí boj. No. Ukončí ho už, ty svinia. Veď Áno, dobre. Kto vyhrá? Nemci versus a bezvýznamný ostrov. Nemci. Zničili sme im dva tanky. No, toto neprežijete. Tam strieľaj, pál. Dechni. Tank svinský. nevidia niečo majú robiť. Tak. Nemal som to tam posielať. Prečo? Aha, už chápem. Nevadí. Pozri, koľko má tvoj tank životu. Myslíš, že tak prehrá? Vyhrá. Doriti. Dobrý. My si odstreľujeme vlastné tanky. Dobre, takže toto je